Je to jedna taká menšia izba. Mohol aj sám človek možno bývať. Tak. A s tými energiami, ako by to potom bolo? To je všetko v cene už jednej? Áno. Náklady poplatek tam bol 70 €. A tie energie sa opresne na pokiaľ si uvedla, že to bolo 100 €. Elektrika sa to potrebuje asi 30 €. Je na východom okolo 60 €. A toto čo? Dobre, aj čo sme tvoje. Tých 30 € nie je rozhodujúce. Majiteľka, vidíte, jej dcera, ktorá doštudovala, jej syn doštudoval,